Ahojte priatelia, tu Peťo z kanálu Hen's Vlog a vítam vás pri 1097. časti môjho denného vlogu Hen's Vlog. Prajem vám príjemné sledovanie dnešného videa. Vidíte, priatelia, toto je kohút viandotka strieborná, takú ako mám, čo mi dal kamarát, ako som spomínal v predošlom videu, že pôjdem pre ňo, tak mal dvoch, tak mi jedného daroval. Akurát dneska sestra púšťala sliepky a pustila ich vonka, tak sa dobil s tým Vlaškom kohútom, tak sú taký kus. Ufrkaný krvou, no čo sa ďobali. Dal som mu k nemu zatiaľ tieto sliepočky, dve. Tuto jednu legárnu a túto čiernu. Nehnie je tu sám a potom k nemu pôjdu tie viandotky, aspoň zo 3-4. Lebo to si chcem nechať na plemeno, samozrejme. No, budú si stýlení zadrpkať, ako vidím. Čo je kohútik? Už to môj pekne zavretý, nebo... Asi sa... Ja nebili. Tieto mlátky, aké sú pekné. Vidíte aj on, aký je. Thank you.
Čej Maťka. Kulika. Stále kočí. No. Zase taký hovorí. Zase robili. Nie, to pohúti, keď sa bude, aha. To asi prebiehala bitka. Ako vidím. Nikolka tiež kvočí. Aj táto kvočí. Sama kvôka. Sliepka, ty máš riadny hrebeň. Taký kohút. Pozrite, je to hrozné, ak mi už dozrieva po kuse. A vy čo? Oddychujete? Jednu mladú som stále dal sem. Samičku si vnechám. A ešte asi jednu si zoberiem z nich. Mutá biela, hore. Tá tu nikdy nemala malé. Aj keď nieraz bola pri samcovi, tak nikdy nemala malé. Tak máme príležitosť mladým. Toto je nepríbuzný samec, tak s nimi kľudne môže byť. Fešáčisko. Takže tak. Moja slnečnička, keby to nie.
Deixa eu me ligar pra ti, ó, cara, curado. Mas aquele mudou. Mas aquele é. Malá molinka. Molinka, šmolinka. Šmolni. Čo je? Puga máš kde? Zem chrát, čo? Aj sa nemôžeš, čo? To znamená, aby si robila. Tu by si zle. Herečka. Tu by si zle. Hrobkala. A fešáci už by mali si za chvíľu do záhrady. Ja sa bojím, že kto bývú. Koutíky nechám tu, tak rastú, vykrmím ich a potom. Ale jedného si asi nechám aj z týchto mladých mojich. Fešáka, miesto toho bieleho starého kohúta. Pekne. A sliepočky sú tu tá. Dve fešanami. Na púľke odtedy, čo mi okakali auto, sú tu. No. Sú tu. Starú som ešte nedal preč, lebo spolu ešte chcú byť. Ale už budú si týždeň možno. Už pôjde preč. Liliputky sú tiež už dosť veľké. Tie kohútiky. No, tak jak stále, aha. Rýchlo ste narastli moji, ešte minulé ste boli pekne malí, pekne malé kuriatka, ale veľké ste. Veľké. No z rýchlo ste narastli. Skôr, ako sa s vami rozlúčim,
Chcel by som vás poprosiť, aby ste sledovali aj môj Instagram a TikTok. Odkazy na ne nájdete dole v popisku pod videom. Pre toto video je to všetko a prajem vám príjemný zvyšok dňa. Chovu zdar, milí priatelia.